a bojujeme v oblasti samosprávy. Nechcem to hovoriť. Len jednu vec. Som šokovaný z toho. Keď sa pozerám do tejto sály, vlastne by som povedal, prišli sme do rybníka a chceme kaprom povedať, ako sa vypúšťa rybník. Kto tu je z tých poslancov? Je tu pán Biskupič, pán Matovič. Ja som čakal, že tu príde 30-40 poslancov a na takto vážnu tému, že sa aspoň trošku pozrú a budú nás mať aspoň trošku v úcte, že sme tu ľudia došli. No ale vidím, že takto toto nefunguje. Veľké úsilie bolo organizátorov, umohlo dojsť ešte aj viac ľudí, mohlo to byť lepšie celé, mohlo sa o tom Slovensko dozvedieť. A druhé veci som šokovaný, kde sú médiá? Kde je RTVS? Naša, ktorú my tlačíme. Kde je teatrovka, ktorá predvolbami mala plno reči o všetkom. A zrazu ich to vôbec nezaujíma. Takže len toľko to by som na záver chcel tomu povedať. Ďakujem. Moje meno je Pero Pálka. Na záver troška optimizmu. Ak môžem sledovať slovenskú spoločnosť, tak sa v oblasti občianstva posunula veľmi dopredu, čo potvrdili aj súčasné prezidentské voľby. V roku 1998 som nechal kariéru v biznise v transformácii ekonomiky a išiel som do samosprávy, pretože začínala reforma verejnej správy. Tá reforma verejnej správy, keď sa dostali politici do parlamentu, tak obsahovalo všetko, len nie reformu parlamentu. Vtedy sme vyšli s iniciatívou, že aspoň polovička poslancov v parlamente by mala byť priamo volená vo svojich odpodoch, aby nieslo osobnú zodpovednosť. Dodnes, i keď našou iniciatívou sa dostali do parlamentu mnohí jednotlivci, vždy ako prišli do parlamentu, tak na tento sľub zabudli. Spoločnosť sa zmenila, posunula sa k demokracii, štruktúra ostala taká, aká je. V súčasnosti žiaden poslanec na Slovensku, či to je v parlamente, v samospráve miestnej alebo vo Vúcke, nenesie žiadnu osobnú zodpovednosť, nie je za nič zodpovedný a nie je odvolateľný, ak chce dostať plat odmenu, stačí mu podpis na prezenčke. To je súčasný stav. Ale my sme v roku 2001-2002, hovorím o občianskom združení Agora, ktoré malo zmotnenú priamu demokraciu, aj sa tak volá hnutie za priamu demokraciu Agora, reformu parlamentu. Urobili asi 30 vojňových školení v rámci Slovenska a by som povedal, že tá politická alebo akademická obec, tá sa pomaličky prispôsobuje, alebo sa vôbec nemení. Pretože v roku 2009, keď sme spolupracovali s Zmena demokracie a na námestí SNP, sme mali 3 dní autobus, ich nechytili sa toho žiadne médiá ako dnes. OK. Takže by som povedal, že tá zmena spoločnosti nie je v zmene zakladania nových inštitúcií alebo nových diskuzí, ale skôr je to tvrdá prax začínať od spodu, tak, aby každý občan poznal priamo svojho zástupca, mal na ňo priamy vzťah. Toto je zvyšené. OK, I saw one more gentleman, the last person to speak.